tam robíš? Ivan, okamžite zlez z tej búdky. Nerob to. Ja nemám čím platiť nájomné. Ivan, okamžite, hovorím ti. Julka! Julka! Ahoj! Julka, čo tu robíš? Ivan, neskáč. Ja sa zmením. Už nikdy nepôjdem s Jarkou Hargašovou ku kaderníkovi. Čo? Sľubujem, budem ti štopkať ponožky. Variť ti budem. Len zaplať to nájomné. Veď neskáč, život je krásny. Nie, nie som vadný. To si vymyslel scenárista. Viem, že sme spolu mali aj ťažké chvíľky. Okamžite pod dole. Skončí takto. Okamžite pod dole! Kde bolo, tam bolo. A ak to vôbec bolo? Čo bolo, bolo. Teraz skúsme nájsť to podstatné, to, čo je v nás. No, pardon. Žila raz jedna dievča so zlou macochou. Dievču volali Zlatá smriadka. A už len blbec by sa nedovtípil prečo. Retienko mi padá, ktože mi ho podá. Retienko mi padá. Smriadka bola mimoriadne skromné dievča, no ale zase žiaden mozgový trast. Na druhej strane ani macocha nebola bohvie aké terno, ale o nebohých len v dobrom. Každopádne ešte keď žila, tak ju uvrhla do temnice. A smriadka sa tam nudila a musím povedať aj nakoniec, že sa tam nudila. I v noci, i vodne v noc, príďže mi volá kto na pomoc. I v noci, i vodne v noc, príďže mi volá kto na pomoc. I v noci, i vodne v noc, príďže mi volá kto na pomoc. Kde ste? Premením vodu na kameň, korito na prameň, priacu na zlato. Ak voľaké dievča stojí za to, ak uhádne moje meno, nechcem ju. Ale ak ho neuhádne, vezmem ju, vezmem ju, vezmem ju. To je púchaš ma oči štípu. Môj tato robil v kanalizáciách. Čokoládku som už zjedol. La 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 la. Tak na. Ty si mi priadzu premenil na zlato? Ak uhádneš moje meno, nechcem ťa. Ale ak ho neuhádneš, vezmem ťa, vezmem ťa, vezmem ťa. Jeho meno je Martinko Klingáč. Čo to bolo? Niekto prezradil moje meno. Martinko Klingáč sa volá. Ale ticho to bude. Nehovor moje meno. Nehovor, ako sa volám. Ako sa volám? Rudolf Boborík? Nie. Nevadí. Ešte jeden pokus. Volá sa Martinko Klingáč. Marek Vašut? Nie, Martin. Marek Eben, Marek Ťapa. Martinko. Pozor! Rozprávkové elektronické hodiny nám dávajú už len 10 sekúnd. Martin! Martin na bielom koni. Martin Nikodým. Martin Koklín. Klín sa plynom vyvíja. Martin Koklín. Martin Skahole. Martin Koklín. Martin Koklín. Stop! Ďurinda. Martin Ďurinda. Pravda víťazí.
A tak tam Zlatá smriadka spolu s Martinkom K. dodnes žijú. A úspešne spoločne vyrábajú olomoucké sýrečky. Do zhnitia